No a teraz ideme ďalej a predstavíme si v kontexte toho všetkého, čo sme si povedali, život svätého Martina, nášho patrona, potom, ak bude trošku čas, ja by som chcel sa predsa len dotknúť ikonografie svätého Martina, aby ste trošku porozumeli, prečo sa znázorňuje tak, ako sa znázorňuje, aký to má záver, prečo takto je, cez svetové umenie, potom cez naše, máme katedrálu svätého Martina, takže... Spomínal som vám teda, že svätý Martin sa narodil medzi 316 až 317 v Savárii, dnes som Bardej, Maďarsku. Zomrel 8. novembra 397 v Candes Saint-Martin pri Tours vo Francúzsku. Jeho meno znamená zasvetený rímskemu bohovi vojny Marsovi. Mars, Marti, keď sa skloňuje ako Zeus a Dia, tak to isté je aj Mars. V genitíve sa mení na rs, na mrt, preto Martini je ten, ktorý je zasvetený bohovi vojny Marsovi. Narodil sa v pohanskej rodine, jeho otec mal vysokú hodnosť vojsku, bol tribúnom, teda plukovníkom rímskych legií. A keď svätý Martin bol ešte dieťa, tak sa rodina presťahovala do Pavie. Pavia je v blízkosti Milána, áno, tam tá časť ako je Lombardia. Tam dostal otec misiu a rodičia neboli pokrstení, niektorí hovoria, že svätý Martin ešte ako chlapec bez vedomia rodičov sa prihlásil medzi katechumenov, čiže sa pripravoval na krst, ale k pokrsteniu došlo až po veľkej udalosti pri Amie, kde sa stretáva s chudákom. O svätom Martinovi sa hovorí istý taký slogan, že vojak z prihlútenia, biskup z povinnosti a mních z vlastného rozhodnutia. Totiž, prečo sa stáva vojakom? Císar Konštantín vydal rozkaz, aby sa do vojska zapojili všetci synovia starých a vyslúžených vojakov, a keďže otec svätého Martina bol vojak, bol prinútený pridať sa do vojska. Bol zaradený do jazdeckého pluku, ktorý odchádzal do Amien v severnej Galii, dnešnom Francúzsku. Napriek životu, ktorý viedli vojaci, sa svätý Martin zachoval statočne a nenechal sa pokaziť. Ku všetkým bol podriadený a láskavý, bol štedrý voči svojmu sluhovi i voči chudobným. No a vieme, že v meste Amien sa odohral ten známy efekt, kedy pri bránach mesta v zime stretáva chudáka, ktorý sa trasie od zimy, a svätý Martin sa podelí so svojím plášťom, alebo podelí sa o svoj plášť s tým chudákom, takže povedané, a zachráni toho chudáka. Čiže v tom čase, kedy svätý Martin sa stretáva s chudákom pri bránach mesta Amien, je ešte len katechumen, a predpokladá sa teda, že v tom čase ešte nebol pokrstený. Práve táto udalosť poznamenala natrvalo život svätého Martina, pretože vieme, že po tejto udalosti sa mu v noci prisnil pán Ježiš, bol oblečený a odetý teda do toho, tej časti plášťa svätého Martina, a svätý Martin počuje slova, také dôrazné slova pána Ježiša, ktorý sa mu zjavil ako chudobný. Takto si ma zapamätaj. Pretože neskôr, keď ho bude diabol lanáriť a vábiť, bude sa mu predstavovať ako vznešený kráľ. Nie ako chudák. A práve ten sen je pre svätého Martina veľmi dôležitý, pretože je to učiteľ duchovného života, v rámci ktorého sa učíme zápasiť s diablom, ktorý sa nieraz predstavuje logicky tak
aby nám to sedelo, ale pritom jeho cieľom je miasť a klamať. Čiže keď pán Ježiš povie svätému Martinovi, takto si ma zapamätaj, ak to zvýrazní, chcem mu pripomenúť, že on je práve chudobný v tých chudobných. Bol som hladný, bol som smedný, bol som vo väzení, nebol som v paláci, bol som na úradoch. A vieme, že Matúšovo evanjelium 25. kapitola hovorí, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov. Kto sú tí najmenší bratia? To sú tí, ktorí nám nemajú ako splatiť skutok lásky. Svätá Tereska z Lisie hovorí, že naše skutky je ťažké nazvať skutočnou láskou, pretože v našich skutkoch je až príliš veľa výpočítavosti, kalkulácie, očakávania, že nám ten človek to nás vráti, keď my mu robíme dobre, aj on nám to vráti. A keď nám to nevracia, tak sa urazíme. Poviem, že si to nezaslúži. A on či? Svätá Tereska povie, Kristus nám ukazuje na rozmer lásky, keď zomiera za nás všetky bez toho, aby čakal odmenu. A preto sa Kristus stotožňuje práve s tými, ktorí nám nemajú ako odplatiť. Vtedy konáte skutok lásky, keď urobíte niečo, čo sa vám nevráti. Keď stretnete niekoho, ktorému v tej chvíli pomôžete a vás ho už neuvidíte. Hneď na druhý deň od tejto udalosti sa svätý Martin dal pokrstiť. Mal vtedy asi 23 rokov, bolo to okolo roku 339. Pre Martina to bolo znamením, aby prestal byť cisársky vojakom a stal sa vojakom Kristovým, niečo podobné stretávame aj v živote svätého Ignáca z Loyoli. Ale treba povedať, že uplynulo dosť veľa rokov od času, kedy svätý Martin opustil vojsko a naozaj realizoval to poslanie byť vojakom Kristovým, pretože pravdepodobne opustil vojenskú službu až v roku 356. Čiže kým stretnutie s chudákom bolo v roku 339, až v roku 356 sa vzdal vojenskej kariéry a mal vtedy už pravdepodobne 40 rokov. Potom, ako sa dá pokrstiť, utiahol sa do samoty a veľký podiel na jeho duchovnej formácii mal veľmi dôležitý cirkevný otec, svätý Hilár, ktorý bojoval proti arianizmu. Preto sme si ten arianizmus aj vysvetlili. Svätý Hilár pôsobil ako biskup v meste Poitiers v západnej Galii, a tam ho vlastne formoval, tam sa vytvorilo krásne priateľské puto medzi svätým Hilárom a svätým Martinom, ale svätý Martin potom odchádzal so svojimi rodičmi späť do Panónie. Podľa teda životopisca svätého Martina Suplicia Severa sa matka stala kresťankou, otec ale neopustil pohanské zvyky až do smrti. Svätý Martin bol hlavným bojovníkom podľa vzoru svätého Hilára s Ariánmi. Vezmite si, že v tom čase, o krátky čas roku 361, už príde Julius Apostata, ktorý zneužíva práve tú situáciu. Čiže ešte nie sme v roku 361, ale všimnite si, čo sa stáva. Práve v tých historických súvislostiach sa nám príbeh svätého Martina stáva o to zaujímavejším. Svätý Martin teda bojuje proti bludu Ariánov, ale tí ho vyhnali zo Savárie, zo Sombatej, a rozhodol sa i za Hilárom, ale Hilár bol v tom čase vo vyhnanstve. Prečo? Lebo tí pravoverní boli posielaní do vyhnanstva.
V roku 358 sa svätý Martin usadil v blízkosti Milána a žil asketicky ako mních. Ariánsky biskup Ausencius ho vypudil z Milána kvôli tomu, že bojoval proti Ariánom a Martin sa odobral na ostrov Galinária v Ligúrii v blízkosti Janova. No a tu sme práve v roku 360. Kedy už Julius Apostata začína mať vplyv na politiku, 361. sa stáva císárom, povolá si Hilára z vyhnanstva a pomôže mu, aby nanovo zaujal post biskupa v Poitiere. Takže svätý Martin ho vyhľadá, svätý Hilár chce vysvetliť za kňaza, ale Martin sa cíti byť nehodný. Usadil sa v blízkosti pustovne Ligouge, v blízkosti Poitiere, a tam vytvorí veľmi dôležité monastické centrum, ktoré potom založí kláštor Marmoutier, neďaleko Tour, a tam je založí spoločenstvo asi okolo 80 mníchov, ktorí žijú spolu so svätým Martinom, preto svätý Martin je považovaný za jedného z prienkopníkov monastického hnutia v západnej Európe. Nie náhodou aj zakladateľ mníšskej reguly na západe, svätý Benedikt, keď založí kláštor Monte Cassino 529, zbúra chrám Boha Apola a zasvetí ho svätému Martinovi. Totiž svätý Martin je veľmi úzko spájaný s bojom proti arianizmu a vytlačením nejakých pohanských rezidúí na mieste, kde kresťanstvo chce rozšíriť svoju sféru pôsobnosti. Svätý Martin teda tým príkladným monastickým životom, ktorý ale nebol podľa nejakej jasnej reguly, regulu dá až svätý Benedikt, ale pustovnícky život žije už ako taký prvý známy pustovník svätý Martin. V roku 371 sa upráznil biskupský stolec v meste Tours. Ľudia si žiadali, aby bol biskupom práve Martin, on sa ale nechcel stať biskupom, preto vojakom z prinútenia, biskupom z povinnosti, ale mníchom z vlastnej voľby. Vieme svätý Martin, že sa skrýl pred tým, aby sa stal biskupom a prezradili ho husy. Z toho vznikla teda práve tá legenda spojená so svetomartinskou husou. A preto sa aj znázorňuje s husou. 4. júla 371 bol vysvetlený za biskupa a diecézu v Tours spravoval 27 rokov. Za svoje sídlo si zvolil miesto asi 2 km od mesta Tours pri rieke Loire, kde vystával drevený kláštor a žil tam s 80 učeníkmi. Charakteristické pre ich život bolo život v chudobe, v modlitbe, nič nevlastnili, žili veľmi skromne a žili z milodarov, ktoré im ľudia poskytli, alebo z práce vlastných rúk. V tom sa ukazuje niečo veľmi podobné tomu benediktinskému hnutiu. Ora et labora, modli sa a pracuje, keď on to takto vynazuje a nemá jasné pravidlá. Pôsobenie svätého Martina ako biskupa je veľmi zaujímavé, pretože je úplne niečo iné ako život svätého Antona pustovníka, ktorý spracoval svätý Atanás, o ktorom sme si hovorili, otec ortodoxie, hlavný nepriateľ arianizmu. Pretože na východe vzniká vôbec prvé literárne dielo život svätého Antona pustovníka, niekedy po roku 356-357, nie určite skôr, kým život svätého Martina, ktorý napíše Supplicius Severus v roku 397, niekoľko krátko čase po smrti svätého Martina, 8. novembra 397, tie životopisy niektorí porovnávajú, že svätý Martin pri spracovaní životopisu, Supplicius Severus pri spracovaní životopisu svätého Martina, že sa veľmi inšpiroval svätým
Atanázom, ale nie je to celkom tak. Forma áno, ale všimnite si, svätý Atanás žije v ústraní, svätý Anton žije v ústraní, ľudia chodia za ním. Ale svätý Martin chodí za ľuďmi. To je úplne iný model pastorácie ako svätý Anton pustovník. Svätý Martin žije v ústraní, aby prežil hĺbšie spoločenstvo s Bohom, ale preto, aby šiel do sveta. Čiže jeho pustovnícky život, ktorý miluje, vzhľadom k službe, ktorú vykonáva, dochádza u veľmi zaujímavej kombinácie kontemplatívno-aktívneho spôsobu života, čo v živote svätého Antona pustovníka nemáme. Jeho pôsobenie ako biskupa v Tours nebolo vôbec jednoduché. Je známe, že svätý Martin hľadal v Kristovi, nad ktorým meditoval, vytváral osobný vzťah. Nachádzal u neho aj inšpirácie k tomu, aby zachoval správny kresťanský postoj aj v tých chvíľach, ktoré boli pre neho ťažké. Vieme, že okrem zápasu s Ariánmi, ktorých mal na území svojej diecézy, ale takisto aj mimo hraníc diecézy, lebo navštevoval rôzne farnosti, kde ho zavolali, spôsobovali mu ťažkosti aj miestni kňazi. Čiže v diecéze v Tours nebol príjmaný jednoznačne všetkými. Jeden kňaz, volal sa Licio, mu spôsoboval veľké ťažkosti. Vymýšľal si falošné obvinenia na svätého Martina, bol buričom, stával sa proti autorite svätého Martina a na tieto aktivity svätý Martin sa inšpiroval životom Pána Ježiša a hovorí, ak Kristus musel znášať Judáša, prečo by som ja nemal zniesť Licia? Čiže toto je aplikácia, o ktorej hovorí Nemci, Sitz in Leben, usadenie do života, evanjelia do života. Nádherný príklad v živote svätého Martina, ako sa dá evanjelium žiť v dobe, v ktorej žijeme, naprieč tým ťažkostiam, ktoré v našom živote máme. Za krátky čas tohto biskupa a mnícha, alebo radšej možno viac mnícha ako biskupa, mnícha, ktorý sa prepožičal aktívnej pastoračnej službe, Boh oslavil život svätého Martina rozmanitými činnosťami. Skutky lásky, zázračné uzdravenia, exorcizmy, zápasy s diablom, ktorý mu pripomenul, diablom povedal, budem ťa prenasledovať až do konca života a Suplicium Severus v tomto živote svätého Martina na konci píše ešte aj pri smrti, sa ho snaží získať pre seba a svätý Martin mu povie, nič nenájdeš na mne, ty krutá beštia, tak ho nazve. Takže vidíme, že ten zápas je jeden z veľmi dôležitých vecí. Vodca duchovného života je v podstate ako keby v tom východnom ponímaní guru, ktorý učí, ako duchovne žiť, ako zápasiť s diablom, pretože to žije duchovný život a naozaj ho žije, musí čakať zápas s diablom, inak to nejde. Zápas s diablom čaká toho, teda život bez zápasu s diablom čaká toho, kto duchovný život alebo nežije, alebo je veľmi priemerný. Preto tie skúsenosti cirkevných otcov, otcov v púšte i skúsenosti svätého Martina sú pre nás veľmi dôležité na to, aby sme si uvedomili, aké taktiky používa diabol na to, aby dosiahol ten istý cieľ. Okrem iného, svätý Martin je známy aj tým, že kresťanstvo v Rímskej ríši sa ujalo predovšetkým v mestách. Tam sa šírili blúdy, ale šírilo sa aj kresťanstvo, šírili sa moderné veci. Svätý Martin šíri kresťanstvo aj na vidiek. A v tejto linii pokračujeme potom benediktíni, pretože vďaka benediktínom dochádza ku kristianizácii vidieka. Takže prototyp cirkvi v čase svätého Martina bol život, ktorý bol sústredený v mestách.
Preto kňaz, ktorý pomáha biskupovi, ale pri biskupovi, predstav, že kňazi, ktorí pôsobia na farách, v tom čase ešte nie je veľmi rozšírená. Život sa sústreduje a je založený na živote biskupov. Tých kňazov teda bolo, ale bolo ich menej, až potom neskôr pod vplyvom monastického hnutia dochádza k vytvoreniu tých farských štruktúr, ktoré poznáme my dnes, aby sa kristianizácia dostala aj na vidiek, nie len v mestách. Zaujímavé je, že sme svedkami v dnešnej dobe, že ten uvedomelejší náboženský život pulzuje dnes viac v mestách, kým kedysi to bolo viac na dedinách. Sú tu isté spoločné symptómy, ktoré máme možnosť vidieť aj v tom návrate ku pohanstvu, ku ktorému sa Európa rozhodla a postavila sa proti vlastným koreňom. Svätý Martin sa stretával s mnohými prekážkami, ale nenechal sa zlomiť, s mnohým pokorovaním, ale vytrvalo, trpezlivo a múdro sledoval svoje zámery s jedným cieľom. Zaistiť blaho cirkvi, ktorá mu bola zverená. Vo svojej biskupskej službe dával stále príklad života modlitby, pokánia a askézy ako účinný prostriedok evangelizácie. Pripomenul to aj biskup Vojtašák okrem iného, že evangelizácia bude účinnejšia vtedy, keď píše prvý pastierský list, ak budeme žiť v chudobe, v modlitbe a v askéze. To sprevádzalo život biskupa Jana Vojtašáka, ktorý sa zaiste musel inšpirovať aj svätým Martinom, veď spravoval diecézu, ktorej patronom je práve svätý Martin z Túr. Obhajoval teda kresťanstvo, potrebu modlitby, pokánia a askézy v živote každého kresťana, ktorým sa posilňuje človek v zápase so zlým duchom. Sila z martinskej osobnosti spočívala práve v umení sklbiť dohromady apoštolskú činnosť a kontemplatívny život, pričom obidve zložky sa obohacovali. To prinieslo bohaté ovocie prostredníctvom formy ústupku bohatstva na vidieku. Martin zriedka opúšťal samotu, ale vedel rázne zakročiť, keď bolo treba. Keď dal cisárov brat Valens upáliť 80 katolických kňazov, Martin sa vydal za cisárom Valentinianom, aby ho napomenul. Valentinian najprv mu nechce veriť, uskutočne sa istý zázrak ohňa, to budete vidieť v rámci ikonografie, na to vás o chvíľku upozorním. Tak napokon ten vzťah medzi Valentinianom a svätým Martinom je natoľko veľký, že sa stane poradcom cisára Valentiniana. Martin mal veľa zásluh na obrátení pohanov, ktorí žili v blízkosti mesta Túr. V roku 397 vypukla v Candes San Martin schizma. Preto vycestoval, aby tam riešil miestny spor. Počas návratu z Candes však dostal horúčku, zomrel 8. novembra 297 v Candes a jeho telo pochovali 11. novembra na cintoríne za mestom Túr, preto sa 11. november stáva liturgickou spomínkou na svätého Martina. Čiže nie deň smrti, tiež je to trošku výnimka, ale deň uloženia jeho tela do hrobu na cintoríne. O niekoľko mesiacov po smrti svätého Martina napísal Suplicius Severus, ktorý bol advokát v Bordeaux, ktorý po smrti svojej ženy sa obrátil k asketickým praktikám a ideálom, uchýlil sa do pustovne podľa vzoru svätého Martina, napísal životopis Vita Sancti Martini, život svätého Martina. Tento spis zostal primárnym prameňom poznania života tohto svetca. Život svätého Martina bol doplnený o 3 epistuly, ktoré boli napísané medzi rokmi 397-398, ktoré popisujú predovšetkým smrť a pohreb svätého Martina a ďalej dialógy, kde dialogickou formou hagiograficky opisuje život svätého Martina.
a ten je rozsiahlejší ako ten pôvodný prvý život svätého Martina. Treba povedať, že svätý Martin z Tours, biskup mních, hlavný patron spišského biskupstva, bol jedným z najobľúbenejších svetcov stredoveku, len v samotnom Francúzsku, kde najviac pôsobil a kde boli pochovaní 500 filiálnych a 4000 farských kostolov je zasvetený tomuto veľkému svetcovi neskorého staroveku. Pričom ešte, keď hovorím o životopise svätého Martina, treba povedať, že toto je obrovská revolučná zmena v dejinách cirkvi, pretože do svätý Martin, kto predstavuje prvého svetca v dejinách cirkvi, a nevedieme druhého ešte svätého Silvestra, ktorý zomrel pred ním, to bol prvý pápež, ktorému na ňom si nespomenieme chudáka, lebo na Silvestra myslíme na niečo iné, ale to je jeho liturgická spomienka na svätého Silvestra pápeža, ktorému Konštantín Veľký daroval pozemok Lateráncov, dal postaviť Lateránsku baziliku v Ríme, ktorá je matkou všetkých kostolov mesta a sveta, Urbi et Orbi. Ale teda svätý Martin je prvý svetec, ktorý nebol mučeník. Prvé 300 ročia bolo nepredstaviteľné, aby mohol byť niekto svetcom, kto nie je mučeník. Z literárneho hľadiska je svätý Martin absolútne revolučný v tom, že predstavuje prvé dielo, ktoré vzniká na kresťanskom západe, kde sa píše životopis nejakého svätého. My v minulosti, v prvých storočiach, a máte to v podstate aj v skriptách, sa dočítate teda aj tie fázy prenasledovania kresťanstva, ale vznikajú predovšetky Passiones, Acta Martyrum, kde sú strohé informácie o dotyčnom svetcovi, mučeníkovi. Väčšinou tam boli údaje, ako sa volal, koľko mal rokov, kedy zomrel, kedy prípadne jeho telo preniesli na nejaké iné miesto, zvlášť po roku 313, kedy z katakomb, kde boli pochovaní svetci, mučeníci, vyberali ich tela a stávali kostoly, pretože dovtedy nebolo možné, aby stával kostol, pretože kresťanstvo žilo v katakombách. Nie v tom striktnom slova zmysle, lebo tiež niektorí kresťania si predstavujú, že za prvých troch storočí kresťania slúžili svätému omši v katakombách. Výnimočne. Viete si to predstaviť, že by slúžili pravidelne svätému omši v katakombách? Veď by ich všetky pohľúžili na mieste. Totálny nezmysel. Romantická predstava raného kresťanstva, ako kresťania sa stretávajú v katakombách a slúžia svätému omši na hrobom učeníkov. Pozor, iba o výročí deň smrti. To sa robilo. Tá tradícia sa potom preniesla v celom živote cirkvi, kde bola podmienka až do druhého vatikánskeho koncilu, že svätú omšu nie je možné slúžiť, iba ak nad relikviami svätých. Pôvodne to boli len učeníci, potom sa to rozšírilo aj na svetcov vyznávačov. Preto aj v oltároch vidíte na oltárnej medze štvorec a tam sú uložené ostatky nejakého svätého. To ale nebolo ničím výnimočné pre rímsky svet, pretože aj Rímania robili agapé hostiny, kedy si pripomínali deň smrti niekoho z rodiny. Čiže v rímskej ríši nebolo evidentné, keď sa iba raz za čas stretli na hrobe mučeníka kresťania a tam slúžili svetu omšu, pričom si lámali chlieb, dávali si víno, nemuselo to budiť až takú veľkú pozornosť, keďže to urobili raz alebo dvakrát do roka. A robili to, čo robili ostatní Rímania, že pili víno na počesť svätých, takže navonok sa nejakým spôsobom to nerozlišovalo a tým pádom aj kresťania nemuseli byť vystavení veľkému nebezpečenstvu vyslania do exilu, pretože platila zásada až do roku 313 non vice esse Christianus, nie dovolené byť kresťanom. No ale tie acta martyrum alebo passiones hovoria o mučenickej smrti, napríklad mučenie svätého Polikarpa, jedno z takých klasických diel prvých dvoch storočí, pretože svätý Polikarp zomiera okolo roku 150. Tak tam sa opisuje ten hrdinský príklad mučenia, ale nesleduje sa celý život tohto mučeníka.
zrazu je tu život svätého Martina, kde Suplicius Severus opisuje nemučeníka a opisuje celý jeho život. Prvé dielo na východe je to dielo svätého Atanáza, to je život svätého Antona Pustovníka, to som už vlastne aj spomenul. Tým, že vzniklo toto literárne dielo, prvé svojho druhu, prvá hagiografia, nazvime ju vôbec v dejinách cirkvi na západe, tak tu je aj úvod, prečo ten kult svätého Martina sa tak rýchle rozšíril do celej Európy a prečo v tom Francúzsku bol obľúbený. Bol obľúbený preto, že svätý Martin bol jeden z hlavných patrónov dynastie Merovejovcov, zakladajúcej dynastie Franskej ríše. Totiž franský kráľ Klodovík, máte napísané, ale mali sa čítať Klodovík, a jeho manželka Klotilda, nechcem tým vyslovať, keď bojuje proti Vizigótom v Južnej Galii, zasvetí svoj boj svätému Martinovi. A z vďaky za víťazstvo nad Vizigótmi v Galii zdáva svätému Martinovi hold tom, že sa stane hlavným patrónom Klodovika a celej jeho merovejovskej dynastie. Preto je svätý Martin spájaný práve s kráľovskými, panovníckými rodami, ktoré tým pádom aj tú úctu svätému Martinovi o to viac šírili. Jeho hrob bol hlavným putnickým miestom Frankov. Svedčí o tom aj svätý Gregor Stúr, ktorý žil v rokoch 538 až 594 vo svojom hagiografickom diele, v ktorom v 3. a 6. knihe podáva život o svätom Martinovi Stúr de Miraculis Sancti Martini, o zázrakoch svätého Martina. Veľké úcte sa svätý Martin tešil nielen vo Francúzsku, ale aj v Anglicku. A nezabudnite, že aj katedrála v Canterbury je zasvetená práve svätému Martinovi. Aj v Uhorsku, ktorého súčasťou bolo Slovensko, spíš teda nevieme, kedy sa stáva súčasťou Uhorska, pravdepodobne až koncom 12. a začiatkom 13. storočia, v Uhorsku je evidentné, že kult svätého Martina mal svoje zázemie. Preto, lebo sa narodil na území Panonie, ktoré bolo súčasťou v stredoveku Uhorského kráľovstva. A keďže panovníci, keď chceli vyzdvihnúť nejakého svätca, museli sa odvolať na kráľovského svätého podľa vzoru franských kňazov, a keďže pochádzal z územia a neexistovali ešte svetci z rodu panovníckého pri zakladaní Uhorského kráľovstva, tak vlastne svätý Martin sa stal patrónom aj dynastie Arpádovcov, ktorá ho popri Panne Márii, ktorá bola hlavnou patrónkou Uhorska, aj Uhorsko bolo nazývané Regnum Marianum, Mariánske kráľovstvo, tak sa stane krajinským patrónom, čiže má privilegované miesto medzi svätými, jednak preto, že pochádza z územia, a tak aj pre kráľovský charakter, patrocínia. Otázka znie, teraz ideme trošku do takého exkurzu, do takej hypotetickej úrovne, viete, že hypotézy treba podsunúť trošku a uvažovať nad tým, pretože história nie je len o faktoch, ale ide o hľadanie pravdy, o minulosti našich predkov. A bez hypotéz, ktoré sa alebo potvrdia, alebo vyvrátia, sa nepúsenieme ďalej. Preto chcem zvýrazniť, že nejde tu o zatiaľ historické fakty úcty k svätému Martinovi, ale o predpoklady, hypotézy, ktoré neskôr historický výskum alebo archeologický výskum môže potvrdiť alebo vyvrátiť. Pre našu spisku diecézu je mimoriadne dôležitou osobnosťou Jozef Putník Šmálov, ktorý pochádzal z Gombáša, z Ľubovej. Tam je aj pochovaný literárny kritik, ktorý sa popri inom venoval aj dejinám.
zaujímavá kniha, ktorá vyšla vo vydavateľstve Lúč. Až po jeho smrti v 90. rokoch samozrejme je kresťanský stredovek, ktorý napísal Jozef Putník Šmálov. Historici sa na jeho dielo pozerajú rozporúplne, niektorí hodnotia, že posunul historickú vedu dopredu, iní hovoria, že sú to teórie, ktoré sa nedajú obhájiť, ale aby ste vedeli, čo vlastne tvrdil Jozef Putník Šmálov. On tvrdil, že úcta k svätému Martinovi na našom území má svoje korene v íroškotskej misii benediktínov, pustovníkov, ktorí z kláštora z Aquileji putovali smerom na sever a šírili kresťanstvo. O tom sme rozprávali v rámci kristianizácie Slovákov, ak si pamätáte, takže tam som hovoril aj o týchto veciach, neviem, nakoľko ste boli, tí istí, ktorí ste teraz, niektorí áno, to viem, že chodíte, iní neviem teda, do akej miery ste zorientovali v tejto tematike. Čiže ide do predveľkomoravského obdobia a hovorí, prečo svätý Martin? Benediktíni pustovníci nežili v kláštoroch, ale putovali. Ohlasovali evanjelium smerom na vidiek a mali svojich patronov, svätého Martina, ktorý bol patronom benediktínov. Povedal som vám prečo, že samý svätý Benedikt zasvetil prvý kostol benediktínsky svätému Martinovi, ako predchodcovi svätého Benedikta. Sám sa k nemu priznal. A svätý Jan Krstiteľ, ktorý je patronom zase pustovníkov. Inak svätý Benedikt je, svätý Martin je svetec, ktorý inšpiroval svätého Benedikta, ale aj Kasiodora, ktorý vo svojom výmáriu okolo roku 550 dal postaviť kostol svätému Martinovi. Benediktínske kláštory zasvetené svätému Martinovi nachádzame aj v Neapole či Palerme v súvislosti teda s Benediktínmi. Nemôžno teda vylúčiť hypotézu Jozefa Kutníka Šmálova o šírení kultu svätého Martina na Slovensku prostredníctvom práve benediktínskej íroškolskej misie, ktorá tu pred príchodom slovanských vierozvestov svätého Cyrila a Metoda zaiste nepopierateľne bola. Úcta k svätému Martinovi je prítomná aj u nitrianskeho kniežaťa Príbinu, ktorý podľa sognohradského spisu Liberus de Conversionum Bogaoriorum et Carantanorum bol v roku 830 pokrstený, kde inde, v kostole svätého Martina v Traismauere, ktorý patril pod jurisdikciu sognohradského arcibiskupstva. Málo pravdepodobno, ale nie je nemožnou hypotézou, počiatku kultu svätého Martina na území Slovenska je úcta, že úcta k svätému Martinovi sa tam mohla dostať priamo od svätého Ambróza z Milána. Autor životopisu svätého Ambróza, svätý Paulinus z Novy, ktorý žil v roku 354, a 431 uvádza, už som vám to prezradil, že markomanská kráľovna Frigitil, ktorá mala svoje sídlo v Nitre, žiadala svätého Ambróza, aby poslal jej ľudu hodnovených učiteľov kresťanskej náuky. Frigitil bola pravdepodobne ako väčšina germanských kmeňov vyznávačkou arianizmu, avšak pravdepodobne sa usilovala o prijatie pravoverného kresťanstva spojený s rímským pápežom. Svätý Ambrós jej v roku 396 odpovedal listom, ktorom vysvetlil základné pravdy víry. Nie je vylúčené, že svätý Ambrós aj poslal nejakých kňazov u kráľovnej Frigidiu. Prečo ale chceme hľadať spojitosť medzi svätým Martinom a svätým Ambrózom? No jednoducho Suplicius Severus píše v životopise, že keď svätý Ambrós slúžil na svätú omšu, bol v nejakom vytržení a keď sa prebral, povedal, že asistoval na pohrebe svätého Martina z Túru. Takže súvis medzi svätým Ambrózom a svätým Martinom je tu veľký a svätý Ambróz sa v živote Suplicia Severa vyskytuje priamo. Pričom si všimnite, nie je to veľká Božia prozreteľnosť,
že taký Paulinus z Nóly, viete, kde je Nóla? Pri Neapole. Píše o nejakej kráľovnej Frigidy v Nitre. On nepísal o Nitre. Tá Frigidil sa tam ocitla ako Pilant v Kréne. On nepísal o živote Slovákov. Vlastne vtedy Slováci ešte neboli na našom území, to boli Germani. A predsa si všimnite, že máme nejaké známky o živote kresťanov na našom území, kde si z územia blízkosti Neapola. Neuveriteľné. Takže vieme, že svätý Ambrós mal osobitnú úctu k svätému Martinovi a bol šíriteľom úcty k tomuto svätcovi. Aj samotný Paulinus z Nóly, ktorý písal životopis svätého Ambróza, bol rodákom z Bordeaux, odkiaľ pochádza aj Suplicius Severus. A dokonca, podľa životopisca Paulina z Nóly, tu už máme toľko životopiscov, ktorý sa v tom strácame, ale je to spomenie. Volal sa Uranius, hovorí, že pred smrťou Paulinus z Nóly má videnie dvoch svetcov. Svetého Martina a svetého Gennára, svetého Januára. Poznáte ho možno krv, ktorá sa premieňa raz do roka. Neapolčania, keď sa nepremieňa, tak už hrešia pri tom svetom. Lebo raz, keď sa nepremenila tá pevná krv na kvapalnu, tak bolo nešťastie, bolo zemetresenie, vybuchol väzu, takže Neapolčania, keď sa nemení, už začnú pri svetom Januárovi aj hrešiť. Takže zase vidíte, svätý Ambrós, ktorý je v živote svätého Martina, svätý Paulinus z Nóly, ktorý píše životopis svätého Ambróza, a Paulinus z Nóly, jeho životopisec zase hovorí, že tiež mal videnie svätého Ambróza. Vlastne zmienka o svätom Ambrózovi a svätému Januárovi je jedna z najstarších zmienok úcty k týmto dvom svetcom, zvlášť svätému Gennárovi a Januárovi. Takže máme tu dve hypotézy, opakujem, hypotézy, nie tvrdenia, o úcte k svätému Martinovi na našom území. Iroškovská misia, máme tu možnú spojitosť s germánskymi kmeňami a kráľovnou Frigidil a úcta, ktorá nám mohla prísť aj od svätého Ambróza. Poďme ale teraz k faktom. Toto sú hypotézy. A teraz poďme k faktom. Na území Spiša je historicky najstaršia doužiteľná správa o kulte svätého Martina v súvislosti s duchovným centrom Spiša, spiskou kapitulou, ktorá zvykla byť označovaná ako Mons Sancti Martini, vrch svätého Martina. Vrch svätého Martina sa pritom nachádza oproti vrchu, na ktorom sa vypína Spišský hrad, symbol svetskej moci a významný symbol správy uhorského kráľovstva. Dva vrchy svojimi rozličnými osudmi a úlohami symbolicky znázorňujú prevahu ducha nad hmotou, väčšiu trvácnosť duchovných hodnot ako hmotných. Trvalý kult svätého Martina práve v tomto kontexte a v tomto priestore bezprostrednej blízkosti Spišského hradu ako kráľovského sídla nadobúda umocnenejšiu výpovednú hodnotu. Pričom je potrebné zdôrazniť, že v širšom stredoeurópskom kontexte sa toto cirkevné centrum na Spiši vymýka z bežnej praxe budovania veľkofranského kostola na Kniežacom hrade. Istú paralelu vníma slovenský archeológ Michal Slivka vo Vroclave, kde však v opevnenom útvare vznikla Abácia Sancti Martini, opáctvo svätého Martina, doložené pápežskou listinou z roku 1155, ktoré v skutočnosti nebolo opáctvom v pravom slova zmysle, ale podobne ako spišská kapitula bola prebožstvo s farským kostolom ako mater eklézie celej diecézy. Opáctvo pritom spravovali benediktíni a okolo roku 1120 Palatín Peter založil kláštor Panny Márie, ktorý patril k regulárnym kanonikom. Kult svätého Martina na Spišskej kapitule okrem existencie kláštora svätého Martina na Pažici, viete, kde je Pažica, poznáte to,
oproti katedrále na Lúka a Lesík, tak ten kláštor svätého Martina, Monasterium Beati Martini, lebo kedysi sa používalo aj na svätého výraz Beatus, nemusel byť Sanctus. Archeológovia tento kláštor datujú do rozmedzia od 9. až do 12. storočia. Dosť široký rozptyl časový. Archeológ Javorský, František Javorský, ktorý žil v Spišskej Novej Vsi, tvrdí, že kláštor svätého Martina na Pažici je určite z 9. storočia a dokumentuje to archeologickými nálezmi, ktoré sa tam našli. V roku 1974 sa uskutočnil archeologický výskum dvoch významných slovenských archeológov, a to bol Adrian Bášek a Andrej Fiala, ktorí na základe pamiatok hmotnej kultúry datujú kláštor svätého Martina, ktorý našli a vykopali, ale nie je ho možné vidieť a nebolo to sanované. Škoda. Len nezabudnite, že to bola komunistická éra, ale na to sa možno ešte odvolené nadviazať, či to nie je ešte stratené zatiaľ. Tak vlastne ten Valašek a Fiala v roku 1974 na základe pamiatok hmotnej kultúry datujú kláštor svätého Martina na Pažici s istotou minimálne do 11. storočia. Čiže tisíc a niečo. Je tam kláštor svätého Martina. Čiže to patrocínium tam je. Odkiaľ prišlo? V 10. storočí, v 11. storočí vzniká Uhorské kráľovstvo. Šírilo sa to krát cez Arpádovcov a bol spíš súčasťou Uhorska. Odkiaľ to bol kult svätého Martina? Po svätého Cyrila Metoda asi nie. Ale mohol tam byť niečo staršie. Slovenský archeológ Michal Slivka je voči týmto názorom skeptickejší a tvrdí, že kláštor môžeme datovať až do začiatku 12. storočia. Čiže vidíte to na, od toho najbenevolentnejšieho, najstaršieho u Františka Javorského až po ten striktný, prísny Michal Slivku, ktorý hovorí nie, na začiatku 12. storočia. Kult svätého Martina na Spišskej Kapitule nadobúdal v 13. storočí vyslovne kráľovskú kontextualizáciu v súvislosti s existenciou Spišského prepoštstva ako kráľovskej kapituly spojený s významným stavebným vývojom na vrchu svätého Martina, ktorý podnietil syn uhorského kráľa Ondreja II. Koloman, ktorý bol halický kráľ a bol bratom svätej Alžbety uhorskej, nezabudnite. Alebo bratislavskej, alebo durínskej, nazvime ju ako chceme. Ten Koloman, syn uhorského kráľa Ondreja II. Po porážke v roku 1221, ktorú utržil od ruských kniežat v Haliči, kde si narokoval na halický trón, dočasne sa usadil na Spišskom hrade, kde v blízkosti hraníc Uhorska s Malopolskom čakal na príležitosť získať kráľovský titul Haliči. Za pomoci matky Gertrúdy, ktorá pochádzala z rodu Andex Merano zo severného Talianska, sa podujal k výstavbe obytného paláca na Spišskom hrade a stavbe kolegiátneho chrámu svätého Martina na Spišskej kapitule. Z tohto dôvodu pod južnou vežou došlo na uhorské pomery k realizácii výnimočnej stavby tzv. Westperku, ktorý mal reprezentačný charakter pre kráľa, ktorý pravdepodobne aj reálne sídlil na Spišskom hrade, a kolegiálny kostol svätého Martina mal slúžiť ako reprezentatívny kostol pre Kolona. Vlastne Westberg na území Uhorska, ktorý by ste mali možnosť vidieť, keď navštívite Spišskú kapitulu, keď pôjdete na chór, do knižnice, v tej časti je zachovaná práve Westberg, západná časť katedrály, preto sa volá West, aj to sedí geograficky,
je to na západe, Westwerk. Tento Westwerk v Uhorsku nenájdeme. Čiže nemáme reprezentatívne kráľovské miesta, jedine na spiskej kapitule. O tom, že stavebný vývoj na vrchu svätého Martina začal za čias kráľa Kolomana, dokazuje aj dendrologický výskum, ktorý uskutočnil Tomáš Kincel, a ten potvrdil, že stavba prepoštského chrámu svätého Martina na spiskej kapitule nezačala, ako sa tvrdilo, v roku 1245 po tatárskom vpáde, ale už v roku 1224. A tam z južnej stene severnej veže sa stavia medzi rokmi 1219 až 1235, čím sa posúvame o niekoľko rokov ďalej do staršej histórie v súvislosti s existenciou chrámu svätého Martina na spiskej kapitule. Pričom ale treba poznamenať, tu máme dendrologický výskum, máme tu na informácie o úcte svätému Martinovi a teda chráme, ktorý sa stával ešte pred tatárskym vpádom v roku 1241-42. Najstaršou písomnou zmienkou ale je písomná zmienka až z roku 1248, totiž my máme históriu dokumentovateľnú až po tatárskom vpáde. Staršie listiny nájdeme iba zriedka kedy, ale to neznamená, že tu život nebol. Nemôžeme si ochudobniť históriu len preto, že nám chýba exaktný písomný doklad o existencii niečo, čo je tu staršie. Tá listina z roku 1248 nehovorí o stavbe chrámu, ale hovorí o tom, že uhorský kráľ Beloš IV., ktorý bol bratom Kolomana, daruje zem Liska u Láza, dnešná Olašiska v Maďarsku, s Vinicou a Kúriou v Labnom potoku, kostolu svätého Martina na Spiši. V ďalšej listine Belu IV. Z septembra 1249 odozdáva chrámu svätého Martina na spiskej kapitule, ktorý priradzuje k veľkolepejším chrámom Uhorska, majetok v Jablonove. Kult svätého Martina sa rozšíril zo spiskej kapituly potom do celého spiského prepoštva, do ktorého patrilo tiež územie Dolného Spiša, ktoré je dnes súčasťou spišského dekanátu Rožňavskej diecézy, ide o mesta ako Krompachy, Smolník, Gelnica a tie ďalšie, čiže tie boli súčasťou spišského prepoštva, a tiež farnosti tzv. Torijského dekanátu, v podstate dnes je to dekanát Lipany v okrese Sabinov, ktorý je dnes súčasťou Košickej arcidiecézy. Tieto miesta boli spájané to bolo územie, historické územie spišského prepošta. Kostolov s patrocínom svätého Martina na území spišského prepoštva bolo teda podstatne viac. Aktuálne na území dnešnej spišskej diecézy sa nachádza 12 kostolov. Z toho okrem katedrály ide o 6 farských a 6 filiálnych kostolov. Pričom keď budem vymenovávať miesta, kde sa nachádza kostol svätého Martina, si pozrite na spiši, tie kostoly sú prevažne zo stredoveku a sú z 13. storočia. Čo svedčí o starobilosti kultu svätého Martina na našom území. Ktoré sú tie farské kostoly? Dovalovo, kostol postavený v 13. storočí. Ihľany, kostol pôvodne stredoveký. Lučivná, kostol postavený v roku 1814. Rakúsi, postavený v roku 1833. Trstená, postavený v roku 1741. Vykátovce, postavený v roku 1780. Ak berieme do úvahy filiálne kostoly, pardon, nie 6 a 5 filiálnych kostolov, lebo vyzeráme katedrála, a 6 farských kostolov a 5 filiálnych. Dobre, takže katedrála a 12 kostolov, z toho 6 farských a 5 filiálnych, z filiálnych kostolov. Granž Petrovce, kostol bol postavený v roku 1994, avšak kaplnka, ten malý pôvodný kostol svätého Martina, bol postavený v roku 1626. Hincovce, pri Bystranoch, kostol postavený v roku 1992. Katúň, kostol postavený v roku 1972. Do popredia ale
by som upozornil jeden veľmi zaujímavý kostol na Liptove, Martinček. Kedysi sa Martinček volal Svätý Martin. Na odlišenie od Martina na Turci sa zmenilo pomenovanie na Martinček. A ten kostol zasvetený svätému Martinovi v Martinčeku bol postavený v roku 1260. Pod horami kostol postavený začiatkom 15. storočia. Vo farnostiach tzv. Dorického dekanátu, ktoré do roku 1336 patrili spišskému prebožstvu, svätému Martinovi sú zasvetené kostoly v Brezovičke, kostol postavený okolo roku 1330. V Lipanoch kostol postavený v roku 13. storočí, neviem presný rok. Čiže 1200 a niečo rovné. Červenica pri Sabinove, kostol postavený v 13. storočí. Krásna Lúka pri Šarišských Dravciach, kostol postavený v roku 1295. Z toho vyplýva, že väčšina kostolov zasvetených svätému Martinovi na území Spišského Prepoľska bola postavená v 13. a 14. storočí. Príklad svätého Martina fascinoval kresťanov už za jeho života. Veľkým impulzom k šíreniu úcty po celej Európe už bol hagiografické dielo, o ktorom som povedal. Je prvým veľkým hagiografickým dielom kresťanského západu. A veľkým hagiografickým dielom kresťanského východu bol život svätého Antona Opáta, svätého Atanáza, napísaná po roku 356. O životopise som už teda povedal. A ten rozdiel medzi tými životopismi ešte jeden. Vidíme tu rozdiel medzi Atanázom a Sulpiciom Severo, medzi svätým Antonom Pustovníkom a svätým Martinom. Svätý Anton, napriek tomu, že sa uchýlil do samoty, stáva sa evangelizátorom prostredia a exorcistom a veľké množstvo ľudí ho vyhľadáva. Svätý Martin podľa Sulpicia Severa zapadá do tejto schémy svetca, žije podobný život svätému Antonovi a predsa je zásadne odlišný. Nie sú to ani tak masí ľudí, ktorí ho nasledujú, ale je to on, ktorý ich vyhľadáva a chodí za ľudom z dediny do dediny. Ide o svetca, ktorý sa teší priazní ľudí. Svätý Martin nepredstavuje typický prototyp svätého biskupa, ale biskupa a pustovníka v jednom. Svätý Martin sa utieka do samoty ako pustovník, aby prehĺbil svoj vzťah s Bohom, ale v samote neostáva, pretože jeho intímny a intenzívny vzťah s Bohom pretrváva nielen počas modlitby, ale aj v evangelizačnom diele a odstraňovaní blúdnych náuk a pohanských reziduí. Boh prichádza k svätému Martinovi v tichu kláštora, aj keď silenciu dodáva potom silu slovu, ktoré ohlasuje svätý Martin ľudu. Kým egyptské mníštvo sa odohráva v priestoroch púšte, u svätého Martina je to mesto a dedina. Kým mních na východe uprednostňuje zápas s diablami, svätý Martin bojuje s pohanmi a blúdármi. Takto hagiografické poňatie Sulpicia Severa nie je až tak podobné tomu od svätého Atanáza, ako to zvýrazňujú niektorí historici. Kult svätého Martina sa výrazne prejavil nielen v architektúre, ale o mnoho viac a o mnoho väčšej miere vo výtvarnom a sochárskom umení. Základom inšpirácie pre jednotlivých autorov pri stvárnení postavy svätého Martina a jeho života bolo pritom práve hagiografické dielo Sulpicia Severa. K popularizácii svätého Martina došlo tiež prostredníctvom diela Jacoba de Voragine Legenda Aurea z roku 1260, ktoré významne ovplyvnilo predovšetkým gotické maliarstvo po celej Európe. V ikonografii sa svätý Martin najčastejšie znázorňuje v biskupskom ruchu s infulou a bakulou, držiac v ruke knihu, alebo ako rímsky vojak, alebo stredoveký rytier na koni. Najčastejšími atribútmi svätého Martina sú okrem biskupských insignií vojenský plášť, meč, žobrák, hus, kôň,
ohnivá guľa, ktorá sa zjavila nad jeho hlavou počas slavenia svätej omše. Je patronom vojakov, jazdcov, kováčov, zbrojárov, tkáčov, garbiárov, krajčírov, výrobcov opaskov, rukavíc a klobúkov, hlásateľov, hotelierov, cestujúcich, chudobných, žobrákov, čističov, utečencov, väzňov, pastierov, debnárov, vinohradníkov, mlynárov, ochranca pri družinke, vyrážka a pri uštipnutí hadom, pri prosbe za dobrú úrodu. Čo vám poviem? To, že je patronom toľkých stavov a rôznych remesiel, svedčí o tom, o ľudovom charaktere a ľudovej popularite, ktorej sa tešil svätý Martin, a práve preto aj dnes by sme mohli objaviť význam svätého Martina aj pre aktuálnu dobu, lebo má blízko k ľudu. Práve preto, že stretával sa s ľudom, cítil s ľudom a venoval sa mu. Najrozšírenejším výjavom z jeho života je stretnutie svätého Martina so žobrákom pri bránach mesta Amiens v zime roku 1334, kedy sa podielil svoj dlášť s núdznym, ktorý sa priasol od zimy. No a už vlastne potom by sme mohli pristúpiť je o 7:12, ale mohli by sme ešte pristúpiť k tým ikonografickým stvárneniam svätého Martina, ale navrhoval by som, aby sme to urobili po istej krátkej prestávke, aby sme si trošku oddychli, ale skôr, ako bude priestor na prestávku, opäť dávam priestor na vaše otázky. Ak sa chcete niečo opýtať, alebo niečo, niečím sa chcete podeliť, alebo ste si všimli nejaký zaujímavý postreh, nech sa páči. Naša cirkev veľmi rada diskutuje, ja sa... Nikto od vás nič nechce. Ale mali by sme sa učiť v cirkvi diskutovať, lebo tu sa musíme cítiť doma, je to naša matka. Ja len na okraj, že tá ohnivá guľa, neviem, čo to presne bolo, ale mi to pripomína Fatimské zjavenie. Aha. Zaujímavé. Ten zázrak u Fatimské. A to bolo slnko, nie? V podstate, či to bola guľa? No, slnko. Možno. Áno. Ja by som chcela poďakovať k tomu, že mnohých máme teologické vzdelanie a absolvovali sme prednášky a skúšky z Nicejského koncilu. Ja osobne hovorím za seba a nikdy to tak nepodal ako vy. Tie súvislosti gnostikov, arianov, skúšali nás nicejské významne viery, ale toto ja vám chcem poďakovať a mala som pocit, že ste priamým účastníkom nicejského koncilu. Ďakujem krásne. Mám pasiu pre teológiu, to by sme mohli prednášať aj patrológiu, ináč bolo by zaujímavé možno niekedy približiť teologické dielo niektorého cirkevného otca, ak by ste mali zaujímavé také teologické veci, pretože aj v poslednom čase si tak trošku viac uvedomujem, že my ako cirkevní historici sa neraz vyjadrujeme k takým spoločensko-politickým témam, k našim národným dejinám je mi to aj blízke, ale trošku menej rozoberané otázky cirkevných dejín, aj dejín teológie, takže myslím si, že mohlo by to byť aj veľmi zaujímavé čítať napríklad nejaké dielo od Origena na výklad k svätému písmu, tam nájdete také krásne analogie aj v tom kontexte doby, aj v tej teológii, ktorá sa rozvíjala určite. Podľa mňa by to mohlo byť pre vás zaujímavé len do tej míry tej teológii, máte pasivu, alebo je to už téma, ktorá je ťažšia, ale je dobre siahnuť po ťažkých veciach. Chystám patristickú čítanku, výber z diel cirkevných otcov a možno aj v budúcnosti, ak pán Boh dá, možno budem rozoberať aj teológiu v jednotlivých farnostiach, ako teraz chodím a rozprávam o biskupovi Vojtašákovi, tak možno v budúcnosti by sme si urobili nejaký patristický deň v tom, že vyberieme si nejakého cirkevného otca a budeme čítať to krásne duchovné bohatstvo, klasiky po Svetom písme, tradícia je druhý pilier cirkvi a mali by sme ju viac poznať.